Na záver mi nedá, aby som nereagoval na perly z úst nového generálneho tajomníka NATO, bývalého predsedu vlády Holandska Marka Rutteho a súčasného francúzskeho premiéra. A generálny tajomník NATO nedávno vyhlásil, že Ukrajina je príliš slabá, aby mohla rokovať o mieri. Na otázku, ktorú som mu položil, že koľko ľudí ešte musí zomrieť, aby bola dostatočne silná, mi samozrejme neodpovedal. Najnovšie v Davose generálny tajomník NATO pán Rutte vyhlásil, že verí, že Spojené štáty americké budú pokračovať v dodávkach zbraní na Ukrajinu a že rovnako verí, že účet za tieto zbrane zaplatia, dobre počúvajte, Európania. Pán generálny tajomník, v mene akých Európánov ste to vlastne hovorili? Tiež sa považujem za Európana, ale ani v najtemnejšom sne neuvažujem o tom, že by sme na Slovensku mali platiť za americké zbrane, za ktorými sa Ukrajinci mlátia s Rusmi. Takže pán generálny tajomník, na budúce dvakrát meriame a rozmýšľame, kým niečo takéto závažné vyhlásime. No a francúzsky premiér zase vyhlásil, že Elon Musk predstavuje hrozbu pre demokraciu. Každý, kto má iný názor, ako je povinný názor, samozrejme pre predstaviteľov západných európskych krajín predstavuje hrozbu pre demokraciu. Vážený pán francúzsky premiér, ak tu niekto reálne ohrozuje v Európe demokraciu, tak je to sieť Sorosových mimovládnych organizácií.